Počas tých 35 rokov, čo pracujem s klientami, som videl, ale aj spravil veľa chýb. Hej, vždy sa môže stať, že veci nevychádzajú tak, ako boli pripravené. Koľkokrát som zažil, že transport, ktorý som zaistil, neprišiel na čas a hostia mali byť na letisku. Technik, ktorý mal vyriešiť problém na jachte, proste neprišiel. Môj kuchár sa nedostavil na loď a mali sme vyplávať. Všetky tieto problémy ma naučili mať vždy pripravené náhradné riešenia. No a samozrejme, keď som začal organizovať cesty pre mojich vlastných klientov, jednou z najdôležitejších vecí pre mňa bola komunikácia. Chcem, aby každý presne vedel, čo ho čaká a našiel to, čo hľadá. Preto ponúkam aj úplne exkluzívnu službu, kde skupina pozostáva len z teba a z tvojich najbližších. A samozrejme tiež s osobným sprievodcom, ktorý sa o všetko stará 24 hodín denne.